Počkaj, až teraz. Branavičná zmluva cechu Banického, teda nášho. Slávne, vysoké a neomylné prezídium, my slávni semestri, pýcha cechu Banického, na známosť vám dávame, že naše štúdium na Alma Mater sa ukončiť chystáme. Ako hlavy študované, slávnostne prehlasujeme, že naše vedomosti všade, len v tom najlepšom, využívať budeme. Pardon. Kým sa nedopustíme, všetky alternatívne zdroje energie využijeme, ale aj na rekultiváciu brownfieldov svoju myseľ upriamovať budeme. Ale mu dojde páska. Ale prv než tak učiníme, náš život istým regulám podrobiť a bystrým krokom na nich plnenie dohľadať budeme. Pardon, sa mi pletol jazyk. Táto zmluva pánom a paniam, teda aj Livii a Jane, následovne prikazuje semestrom rodu mužského, to znamená, ženy sa holiť môžu. Semenom rodu mužského. Hore. Svoju tvár pred britvou starostlivo ochraňovať a bajúzy hrdo vystavovať. Po bielých pasoch cestu brázdiť a zelené svetlo na zreteli mať vysvetliť. Budeme chodiť iba po priechode prechodcov a iba na zelený. Ja som myslel, že postred cestu. Výško... Alebo keď nás nežeri preskakovať. Presne preto som vysvetloval. Výškový rozdiel poschodí len výťahom prekonávať, ak nie, Maria Vaskare. Ale ak by náhodou výťah nebol, tak schody po jednom zdolávať a na každom poschodí zastávku vykonať. So zreteľom na našu dôstojnosť dopravné prostriedky nenaháňať, lebo ja viem, že máš auto, ale dopravné prostriedky nevieš naháňať. Na výzvu po žití lahodného moku, vína alebo tvrdého, v ktorúkoľvek dobu dennú či nočnú sa pobrať. Kto tieto porušovať rozhodne sa a pri strašnom čine ďalším semestrom pristihnutý bude vykúpiť fľaškou páleného, basou piva alebo fľašou vína musí sa. Mimochodom, baníci nemali basu piva, ale ako máme to aj také. Svojimi podpismi čestne prehlásiť chceme, že regule v tejto zmluve zachovávať budeme a následky bez výhrad príjmeme. V Košiciach na 16. februára, dobre som to napísal? Výborné. Roku pána 2012. Amen. Takže, ďakujem. Môžete to strihnúť, lebo už neviem.